Ahojte, dnes sme tu opäť pre vás a to s vysvetlením vašej často kladenej otázky, čo to vôbec znamená hlava, srdce a základ, ktoré sa objavujú v popisoch našich parfémov. Pri tejto príležitosti vám dnes predstavíme zlatú miliónovú kolekciu od Paco Rabanne. Parfémy sa skladajú z troch častí, a to hlava alebo vysoké tóny. Je to prvé, čo po aplikácii parfému ucítite, veľmi výrazné, ale na druhej strane krátke. Srdce alebo stredné tóny začínajú naplno vynikať po odznení hlavy, čo je približne po 15 minútach a cítiť ich zhruba 2 až 3 hodiny. Základ pretrváva 3, 4 a u niektorých parfémov sú to až desiatky hodín, počas ktorých sa tóny vône uvoľňujú pozvolna a cítite ich najdlhšiu dobu. Kvalitné parfémy sú vytvorené tak, aby vo všetkých fázach bol zaistený harmonický alebo stály priebeh. Patria medzi drahšie parfémy, ale stoja za to.